1, 2, 3 pôžičky uvádzajú. XS pôžička. Nová pôžička medzi krátkodobými a splátkovými úvermi. XS pôžička je bezúčelový úver použiteľný na čokoľvek, ktorý sa dá vybaviť aj bez ručiteľa alebo iného ručenia a nie je potrebné dokladovať ani účel použitia peňazí. Postup získania je veľmi jednoduchý. Úver sa žiada online cez internet, pričom po odoslaní žiadosti sa klientovi venuje obchodný zástupca. K dispozícii je aj telefonická zákaznícka linka. Aby ste si mohli XS pôžičku požičať, potrebujete mať vek nad 18 rokov, trvalý pobyt na území Slovenskej republiky a pravidelný príjem, aby ste mali z čoho úver splácať. Niekedy je potrebné ho aj doložiť. XS pôžička sa dá získať od 60 do 500 eur so splatnosťou na 1, 2 alebo 3 mesiace. Vyplatenie finančných prostriedkov môže byť buď priamo bezhotovostne na bankový účet alebo cez poštovú poukážku. Tento úver je ideálny napríklad, ak vám chýbajú finančné prostriedky do výplaty, máte nečakané výdaje alebo skrátka potrebujete hotovosť na čokoľvek iné.